Účtovanie o materiály. V prvom rade potrebujeme vedieť, čo všetko zahŕňame pod pojem materiál. Pod pojmom materiál si predstavíme suroviny základné, z ktorých sa niečo vyrába, nejaké výrobky. Potom sú to pomocné látky, ktoré slúžia na výrobu takisto spolu so základnými surovinami. Potom sú to prevádzkové látky, napríklad súčasť nejaké mazacie oleje strojov, náhradné súčiastky, obaly a hmotný majetok v obstarávacej cene menšej ako 1700 eur. Materiál môžeme oceňovať tromi rôznymi cenami. Materiál, ktorý budeme nakupovať od dodávateľov, budeme oceňovať obstarávacou cenou, ktorú tvorí cena materiálu plus náklady súvisiace s obstaraním. Pod nákladmi súvisiacimi s obstaraním si môžeme predstaviť prepravu materiálu, poistenie toho materiálu, províziu za sprostredkovanie nákupu, alebo keď je to nákup materiálu mimo Európskej únie, tak aj clo. Potom je to ocenenie vlastnými nákladmi, pokiaľ materiál si vyrobíme sami na vlastné náklady vo vlastnej réžii, alebo reprodukčná obstarávacia cena. Materiál, ktorý nám napríklad niekto daruje a nevieme ho ohodnotiť, takže reprodukčná obstarávacia cena je cena, za ktorú by sme materiál obstarali v čase, keď sa o ňom účtuje. Tu máme znázornený účet materiál 112, materiál na sklade, je to aktívny účet, začiatočný stav je na strane má dať, úbytky sú na strane dal. To znamená, keď nám materiál pribudne do skladu, že ho nakúpime, budeme účtovať na základe dokladu príjemka a budeme účtovať na strane má dať nákup. Ak materiál zo skladu zoberieme do spotreby, do výroby, môžeme nepotrebný materiál aj predať. Budeme účtovať na základe dokladu výdajka na strane dal ako ubúdajúcu položku. K účtu materiál na sklade musíme viesť analytickú evidenciu, pretože máme veľa druhov materiálov, pokiaľ sme výrobný podnik. Takže analytická evidencia potom by bola 112 indexom 1, 112 indexom 2 až 112 indexom N pre rôzne druhy materiálu. Môžeme si uviesť príklad na účtovanie obstarania materiálu nákupom od dodávateľa. Budeme potrebovať účet 321 dodávateľia, pasívny účet, účet 111 obstaranie materiálu, aktívny účet, účet 112 materiál na sklade, aktívny účet, účet 501 spotreba materiálu, nákladový účet, účet 221 bankové účty, aktívny účet a účet 343 daň z pridanej hodnoty, pasívny účet. Prijatá faktúra za nákup materiálu od dodávateľa, budeme ju účtovať. 100 eur je cena materiálu, zaúčtujeme na obstaranie materiálu na stranu má dať. Na tú istú stranu zaúčtujeme 20% DPH, 20 eur na účet 343 na stranu má dať. Dohromady je to faktúra za 120 eur, zaúčtujeme na účet dodávateľa na stranu dal. Podobným spôsobom, druhý účtovný prípad, zaúčtujeme prepravu materiálu od toho istého dodávateľa, čiže cena prepravy je 40 eur bez DPH, zaúčtujeme na účet 111 na stranu má dať. Z toho daň z pridanej hodnoty je 8 eur, zaúčtujeme na tú istú stranu, čiže na stranu má dať účtu 343 DPH. A celkovú sumu faktúry za prepravu zaúčtujeme na účet dodávateľa 321 na stranu dal 48 eur. Obidve tieto faktúry môžeme uhradiť, to je prípad číslo 4, 168 eur dokopy zoberieme z bankového účtu, zaúčtujeme na strane dal a následne podvojný zápis na účet dodávateľa ako zníženie záväzku na stranu má dať 168 eur. Účet 111 odberateľia je tzv. Kalkulačný účet, na ktorom si vykalkulujeme obstarávaciu cenu. Obstarávacia cena, sme hovorili, že je cena materiálu plus náklady súvisiace s obstaraním. Tu máme cenu materiálu 100 eur,
náklady súvisiace s obstaraním 40 eur. Mohli by tu byť ešte ďalšie náklady súvisiace s obstaraním, ako je provízia, poistenie materiálu, clo a podobne. Takže tretí účtovný prípad je prevzatie materiálu na sklad na základe príjemky. Zaúčtujeme v celkovej obstarávacej cene 140 eur. Z účtu 111 na strane DAL preúčtujeme na účet 112. Materiál na sklade na stranu má dať v hodnote 140 eur. Piatý účtovný prípad nám znázorňuje vydávanie materiálu zo skladu. Napríklad zoberieme materiál v hodnote 80 eur, zaúčtujeme materiál na sklade na strane DAL a spotreba materiálu do výroby predstavuje náklad. Slovičko spotreba vždy znamená náklad. Zaúčtujeme na nákladový účet na stranu má dať tú istú sumu 80 eur. Keby sme si chceli znázorniť jednoduchý ťahák na základe dokladov príjemka a výdajka, to znamená príjem materiálu na sklad a výdaj materiálu zo skladu, bude to vyzerať nasledovne. Ak máme príjemku, materiál na sklade bude vždy na strane má dať, kalkulačný účet 111 obstaranie materiálu vždy na strane DAL. Ak bude doklad výdajka, na strane má dať bude nejaký nákladový účet, tu bol účet 501, ale môže byť aj 543 alebo 542 a iné nákladové účty podľa toho, z akého dôvodu materiál zo skladu odchádza. A na strane DAL bude vždy účet 112, materiál na sklade.